Takže čaute ľudia, dneska si idem zahrať Fortnite, samozrejme nová epizóda. No a no tak by sme mohli trošku zahrať. A potom by som išiel také veci natrénovať sa. Mohlo by byť. Takže by som na chvíľku ticho. Idem to vystrihnúť. Dobre, no. Takže môžeme ísť prvé Battle Royale a môžeme ísť potom dačo ničí, jak Battle Royale potom. Takže sme tu. Sa podať, čo je v shopu. Zatiaľ počkajte. Zase môže byť akéby. Takže môžeme ísť Battle Royale, len sa pozriem, čo tu je. Dobrý. Zatiaľ by som začal Red vs. Blue sa tak trošku zahrať. Potrebujem sa trošku toto nahrať, lebo dneska som ani nehral. Takže by som išiel Red vs. Blue. Hajter. Nechám ten, čo? Nezoberiem dekinč. Ja sám neviem, jaký, lebo neviem. Tu je. A toto si nechám. Môžeme dať neprivate, dobre. Dáme ready. Takže by som to už vystrihol radšej. Tu budem dlho čakať. Už sa mi to zapína. Počkajte chvíľočku. Technické problémy. Mohli by sme dačo inčem začať. Takže, ľudia, sponzorovanie toho je iba na to, aby ste dali like, alebo odber, alebo dačo inčem. Kľudne si ku tomu dajte dačo, normálne popcorn, alebo dačo také normálne. Môžete si robiť, čo chcete a v tomto videu môžete robiť, čo chcete a ideme ďalej na video. Čus!
Totiž som dostal trošku snipe, to nevadí. Ale môžeme si ísť vybrať zbraň. Totiž je to iba rýchlovka na to, aby som sa zahral. A je to prvá hra, čo hrajem. Napríklad to zabíjať ľudia, ale našim to neuberá. To poznáte. Totiž aby som to tiež nepoznal, počkaj. To tu si vyberem. Môže byť. Zobral by som ešte drum gun. Zobrame auto samozrejme, lebo nechcem flexiť akože, ale no takto som v Bríci. Platí spadnutie vlastne. To nebolo nič, to bol určite bot, ale nevzal na bota, lebo sa byť family friendly. Ty kokos, toto je... Ja neviem... Tak som dostal toto. To bolo zozadu. Alebo kde to bolo vlastne, sa pýtam nekeby. To určite zozadu. Sorry, to bolo zozadu. Ja nevidím, lebo tu je toto. Dobre, môže to končiť. Fú, ale... Ja keby... Môže byť 1 kill. A nevadí to. Dáme maličkú prestávku, totiž... Maličkú prestávku by som dal, nie? Nie, maličkú prestávku by som nedal radšej. OK. Teraz by sme išli... Išli by sme Lego Fortnite. Tu už dosť veľa aktivovaní playery. Takže by to muselo byť dobre. Mne sa totiž zapína hra a ja si vyberem skin. I can swallow you up. No, you know. Sunny just in a bubbler. How you just in a bubbler. You anyone is a bubbler. Dream is a bubbler. Kill anyone is a bubbler. How you just in a bubbler. Kill anyone is a bubbler. Dream is a bubbler. Okay. Do videa pozdravujem, keď tu budú, tak do videa pozdravujem mojich kamarátov Dana, Olivera a
Davida, totiž či prídu alebo neprídu na moje video. Takže pozdravujem vás a môžeme ísť ďalej. OK, to bolo len také. Ja to musím vystrieľať, a to nevadí. Uvidíme tam. Takže vás všetkých troch pozdravujem do videa. A mohli by ste mi napísať koment, ako sa vám to páčilo. A počkajte, takže